Takže som už prihlásený, ako môžete vidieť. No a môžem lietať. Čakajte. No a myslím, že natočil doske. Tady mám už inú. No, takže to je Vibe. Môžete vidieť, Vibe. Potom je tu Survival. Áno, už budem častejšie. Toto je Survival. Info, VIP, Antin. Takže to je Spawn. No a nie je tu. To nevadí. A ukážeme mestečko. To je môj domček. Asi najkrajší, čo som si to postavil. Takto. Takto. Môžete vidieť. To je vesnica. Keď pôjdete takto. Takto. Takto keď pôjdete. A to už mám asi. To je môj head. Ešte nedostávaný. Budem mať GM1. A server na 0.1.0 Alpha 7. No, takže ideme na ďalší domček. Domček. Aha. Domček. Dúfa. Takže toto je Genesisov a môj domček. A tu je aj naša Genesisová vesnica. No a tu je ešte môj ďalší domček. Aby som nemusel písať ďalšie číslo. Tak, vlastne máme sklad, OK. To je môj sklad. No a toto a to je asi všetko. To asi bude všetko. Zajtra bude livestream. Zajtra bude livestream, áno. Áno, bude to. Bude zo všetci.
Natáčam tiež má bizén. No a mám V+, ako ste mohli vidieť. No takže toto je. A ešte tu. Nie. Ja ešte. Tam som si uložil, aby som mohol. Čakaj, to je štvorka, áno. Áno, máš tie domy, neviem. Tu sú. A tým? Celý, no, proste. Oni. Niektorí sú tam. No. Toto je Genesisové ďalšie mesto. Genesis je už hlavný builder, ak ste ho mohli vidieť. No, kde to je? Teraz to musím pohľadať. To nejde, neviem prečo. No, to je jeho mestečko. Myslím. Počkajte. A to je všetko. Takže sa už rozlučíme. No to som smýchol písať. Tak, ako ste asi mohli počuť môj tablet. No. Na ktorý aj my budeme netrpezlivo čakať, samozrejme ten šampionátový program aj dovtedy prináša zaujímavé momenty. My sme videli tie dvojičky, to sú tie pekné, krajšie okamihy, naozaj viedenský so Sarosom. Ale už končí videjko. Sa veľmi dobre poznajú z klubu, už teraz sú zase kamaráti. Tých 60 minút veľmi neboli. Takže to malo byť. No tak. Čus a na budúce.